No, teraz vám poviem pár slov, áno, o novote v BFC, v BDC Fitness Centre. Vieme, že z vodovodu, jaká špinavá voda tečie. Niekedy, keď si pustíte kohút doma, áno, vodovodu, normálne zablatená voda tečie z toho, áno. A my to pijeme a to všetko zničí náš organizmus, áno. Tak teraz vymyslel som, že budeme sami čistiť vodu pre seba. Keď už cvičíme, tak nech ešte udržujeme aj organizmus v zdravom stave. Teraz, tuto mám malý strojček a vyhotovujem iontovú vodu so silou pH 10 aj pol. Áno, toto nedostať. Nikde takúto vodičku, áno, ale toto je vynikajúce. Chlór z toho vyčistím, áno, a okrem toho sú ťažké kovy, ktoré už organizmus nezaťažujú, áno. No teraz, takže táto iontová voda ďalej vyľuhuje odumreté buňky z organizmu, čo sa ukladá ako tuk, áno, tak postupne počas užívania tejto vody, áno, normálne vyľuhuje z organizmu tieto odumreté buňky a s tým pádom, samozrejme, že chudneme, áno, dodáva energiu s tým pádom, samozrejme, zvyšuje hladinu kyslíka v organizme, pomladzuje, kto toto bude piť, tak dosiahne 100 rokov, pretože pomôže organizmu, áno. No prosím, ďalej lieči zápaly kĺbov, pečenie, áno. Veľmi pozitívne vplýva na srdce a na cievy, áno. Čistí cievy, zabráni stresu, veľa ľudí má stresu, áno. Ono, jak čistí organizmus, zabráni tomto stresu, áno. Potom čistí bláskovité cievy, áno, zvyšuje napríklad fyzickú aj psychickú produkciu organizmu, čo je vynikajúca vec. Drastický spôsobí na schudnutie, drastický. To znamená, že ženám a chlapom, jak ukladá sa tuka do tuto okolo pásu, áno, ono všetko to čistí pomaličky. Jednoduchým slovom, lieči všetko. Lieči prostatu, krvný tlak, srdce, obličky, aj rakovine pomôže, áno. Takže lieči aj rakovinu, určitým spôsobom, samozrejme. Vyľuhuje, vyčistie z organizmu odumreté buňky, áno. Takže napríklad vám poviem dovolačo. Coca-Colu, keď si napijete, áno, napríklad 1 dl Coca-Coli, organizmu veľmi, veľmi škodí, veľmi. Už je to vedecky dokázané, treba zájsť na internet a tam vám povedia tieto, kto sa s týmto zapodievajú, áno, vedci. Takže aj Coca-Cola, aj všelijaké farebné, tieto piatiky, to škodí organizmu. Vodu treba piť, vodu, áno, vodu. A to nie je jedno, že či z vodovodu priamo, tu znečistenú, alebo jak vám bude chlór a tak ďalej, je v tom, áno, alebo čistenú vodu. Takže, toto je dôležité, aby sme si na to dávali pozor, lebo zdravie máme len jedno. Len jedno. Samozrejme, že vyčistí všetko možné postupným používaním z organizmu, čo tam nepatrí, áno. Toto by som povedal tejto vodičke, iontovej vode, áno. A potom poviem vám to ešte aj v maďarčine.